Hello! Vitajte! výribus, You need to. Tak toto vyzerá. pozri sa na to. Tak toto došlo do hry. Všetko vypneme, všetko dáme preč. Len aby ste videli túto. Peknú lodičku. No <laughs> ja som sa zasekol, pretože. Tak toto vyzerá s tými veľkými dvoma mega stožiarmi, Ale podstatné, čo je pre nás, sú tieto krásne, nádherné delá, ktoré vyrábala Škodovka. Takže 305 mm bomby, šupy a pecky. Tak. Hoši a holky. Unitis. 305 mm delá Škoda K10. Doba nabíjania 30 sekúnd. Otáčanie vďaka posileniu kapitánskeho skillu 38,3. Maximálny damage 8500, hečkom 4200. HP bohužiaľ hodne, hodne, hodne pomenej oproti iným peťkovým bitevkám, 35700, to ste v podstate križník a nie bitevka s tými HPčkami. Dostrel žiaľ bohu len 16, bez akejkoľvek možnosti vylepšenia dostrelu akýmkoľvek ďalším skillom alebo čímkoľvek, takže 16 je maximum. Vzhľadom na to, že nemáte ani lietadielko dostrelové ani stíhačku, tak tým pádom nejakým iným spôsobom viac sa ako 16 toho nevybucháme rýchlosť je 21,5, to je vďaka vlajočke na rýchlosť, takže bez tej vlajočky je v základe 20,0, 20,5, tak aby som povedal úplne presne. Uh, opravy a heal je to jediné, uh, Reaper Party alebo heal klasický je tam jeden navyše, pretože som použil superintendanta práve na, na kapitánovi. Um, Pancierovanie je silné, v podstate je akože slušné. 150 dole, 110 je to predné oko, horná paluba je 19, tie boky sú 280, to znamená 225, a 280, 280 je to, čo vám chráni práve citadelu na tej lodi. Takže to je celkom fajn. Uh, horná paluba na sobá 13, ale úplne, to, je, to, je, úplne klasické minimum. Uh, bohužiaľ, bohužiaľ musím povedať, že to čo vidíte tu, ten malý ukazovateľ, že AA Defense v preklade protilietadlová palba je absolútne žiadna a nulová, pretože sú tam 4, 1, 4 granat, doslova 4 tieto vežičky, toto čo vidíte hore, tak to je jedna druhá, a, alebo a, a ďalšie dve sú tu vzadu, tie dva kanoniky, toto je vaša protilietadlová obrana. 470 mm kanóny, škoda. Um, bohužiaľ z fakt s damageom, ktorý, ktorý je 14. Takže... Um, akože nemá ťačka, absolútne nemá ťačka, alebo letadlovú palbu, to je dosť, akože celkom zlé. A kapitána som vystaval na prežitie a nejaké posilenie na konci adrenalinu, pretože uh, pôvodne to bola štvorka, aktuálne je to 5. Dáme s, tým, dáme s tým asi rovno hru. Ja si totiž to... Bohužiaľ, uh, pamätám, aké to bolo pred tými 9 mesiacmi, čo to s tou loď loďkou bolo. A medzi štvorkami, pokiaľ chytíte slušný matchmaking, tak je to fajn. Uh, bohužiaľ, v prípade... No teraz ten matchmaking je chvala Bohu dobrý, ale v prípade, že fakt chytíte tie akože väčšie lodičky proti sebe, ja si nemyslím, že sa vám to bude páčiť, pretože... Ja vám to, te, teraz sme chytili doslova matchmaking, za ktorý by som mohol ruky nohy boskavať asi normálne komukoľvek, pretože tam len jedna lietadlová loď, nie dve, ale len jedna. Bohužiaľ to, čo je medzi vami a inými bitevkami, tak vám to rovno ukážem, poďte sa RPH Haruna, čo v preklade Kongo má 54 tisíc HP, vy máte 35, to je 20 tisíc skoro rozdiel. Jako to je práve ten obrovitanský problém, to je 20 tisíc HP rozdiel. Je, je, ako to je šialené niečo. Tá omaha pred vami sa od vás líši fakt len tým, že je proste rýchlejšia. A má tých hapeček proste, to, to vidíte. Tie hapečka sú neuveriteľný problém. Uh, to, že nemáte žiadnu protilietadlovú obranu, fakt žiadnu. To, to ako neberte, že nejako máte. Nemáte žiadnu. Dokonca tie dela tým, jak sú nechránené, tak nevydržia ani prd. Po zasahu hečkom asi rovno chcipnú. A hlavne hráte na Tyre, kde v podstate uh, bývajú a majú dve lietadlové lode, takže takže tie lietadlovky si budú okolo vás lietať, lietať, lietať a lietať. V prípade v prípade, že by ste chceli urobiť takú srandu a vážne takú srandu, že aj napriek odporúčaniu Wargamingu nedávať tento skill na túto loď a to je Massive AA Fire alebo v preklade manuálne uh, zameranie leteckých batérií Uh, v tom, je, to, je, to, taký takzvaný trik, ako posiliť Ačka pretože automaticky zdvihnete Ačka uh, o 100% na tú chvíľu ich zdvojnásobíte, takže dávajú nejaký ten akože uh, konštantný damage do lietadiel chvíľku dvojnásobný bohužiaľ ale ako máte, máte 14 do, do, lietadiel takže ako zo 14 ich to zdvihnú na 28 a odpali 4 body ktoré by vám práve Ďaka tým 4 bodom nemáte napríklad 4 ohne na palube a podobne. Není zasa veľmi dobrá výmena, popravde, ako toto asi si nebudeme veľmi klamať. To není úplne, že cesta, ktorú by ste chceli vybrať. Teraz to presne vidíte na tej Langley. Teraz som na posledný sektor. Pozri sa. Langley drop za 1800 a... ...jako... ...celkový damage do lietadiel mám 193. A horím. A horím, horím, horím a najhoršie na tom je, že horím hodne dlho. Aj napriek tomu, že je to kompletne urobené tak, aby to horlo čo najmenej, tak táto lodička teda dok dokáže hore teda fák dlho. Bohužiaľ takisto, tam je klasické Kongo 54 000. Proste tu ťaháte za neuveriteľne kratší koniec v tomto prípade. Jahagi sa mi ju vyhlo kompletne. Ja sa skúsim pozrieť na tú T22. Budeme to musieť trošku... S touto loďou je to skôr asi o tom, že pokiaľ ste super fanúšik tak táto lodička bude pre vás asi fajn. Bude vyžer? Nebude vyžer, škoda. To ma mrzí. Celkom. Ale snažím sa ísť dopredu, čo to ide, aby sme to fakt reálne porovnali so všetkým možným. Keďže je je slabší. Omaha sa mi tam točí a vytáča je mierne vyuhľovaná, tak poď má Poď za tú škodovku. A ona sa točí teraz do nás. To je ksichťak. Mňa. Takýchto 12 mocných diel a trafilo, trafil ho jeden jediný granatik Jahagi s jeho neuveriteľným dosahom torped. Takže tým, že sa chovala Bohu práve vyhli. Skúsme tu omahu ešte raz, keďže to omáha. Alebo počkaj. Že by sme, že by sme vyskúšali tieto naše neuveriteľné kanóny do Konga. Keďže nám ide broadside. Tak skúsme. Ide veľmi rýchlo. Ide veľmi rýchlo. 10 tisíc prvá salva, uuuu, ale tému ide potorpený komplet. Ej, hey, trošku smola no. Mohol som si možno ešte lepšie počkať a dať mu tam lepšiu ranu. Asi budem mať ešte priestor ho zamerať úplne z perfektnej hulu tentokrát. Myslím, že teraz by som ho zabila asi v čomkoľvek. V tomto prípade. Toto bolo v podstate ako zabíjanie krocena, takže to nebudeme považovať za smrdu aj toto, ale každopádne ten, tá omaha by mohla byť celkom zaujímavá, čo to spraví. Omaha už je na neuveriteľne krátku vzdialenosť, takže to už, tá už je hodne, hodne blízko. Myslím, že toto už by omaha nemala prežiť ani omylom. A? On prežil? Ne, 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 ale dobre. Dobre, ber, ber, berme to, berme to tak, že v podstate to Kongo, uh, síce som mu dal dosť veľký podiel na HP, ale predsa len akože on bol hodne, hodne potrpený. Ale tú omahu možno, možno tie detečka ju nechajú žiť, takže možno si dám druhý zárez na pažbu, na tieto škodovacké delička. Tak, nedám. <gled> osud a Wargaming to chceli inak. Haha, <laughs> on žije! Ne, proč? Žije stále, on má 200, niekto po ňom vystrel, on žije ďalej. Tak, to je moc. A už nežije, dobre. Jako vidíš, otáliaš s kilom, a niekto ťa vyžere. Vraj ideme vyhrávať. Orion Ori, ma tu peckuje je teraz s tými hečkami. Ukáž to ja, Hagi. Nech nás tu na trave torpeda, my skúsime taký jeden pekný sústrel. Oprava. No! Ujo v jahagi. Nejako nevychytal. Aspoň na chvíľu prestane otravovať. To mohol byť, by pekný kilo na tú jahagi. Stihne mu ešte do papa, tu by som si rád dopapal popravde. Ne, moja jahagi. No, aj, ja dva ohne z toho Orionu. Nepríjemná, nepríjemná skúsenosť z toho Orionu. A pozri sa, 30 sekúnd horím. ako tá lode kompletne vyskylovaná, tak aby som v žiadnom prípade nehorel. A horím aj tak 30 sekúnd, to je, je šialené voláčo. A dokonca nie je 30, tam začiatok bol nikde na 40, ich, to je proste hnus. Čistý hnus. No poď Orion, poď. Trošku ti to vrátime. Aha. Tak my ti to vraj nevrátime, lebo sme utopili granáty v poriadku. Tak v tom prípade je to akože v prdeli. OK, rozbité granáty. E ešte že tak. Inak je tam normálne, normálne tam aj v kalote, až sa normálne budem hambiť po nestrelať, pretože to nebude veľmi dobrá recenzia. Že v podstate nahodený damage na AFK lodi. No, to už bolo lepšie.

Tak to bola veľmi krátka hra. Ohnizdorný. No sa ani nedivím. Mohol som mať 3 kg aspoň. Aj. No toto. No vidíte, a jahagi. Dobrá lodička. Tá je dobrá. Player 0811 na Konigsberg. No. Je to škoda, Konig bola FK. Tam to mohlo byť úplne krásne. No, normálne som mohol spraviť hneď 100 000 damage, takto hneď našu pustú loď. To je bola jaká paráda. Bože, to by ste sa tešili. To by ste zasa v Argamingu nasypali do tej peňaženky tých peňazí, ja vám verím. No, každopádne, ja musím povedať, že na to, že na mňa leteli lietadla, urobil som im úplne hovno. A moje HPčka sú totálne, totálne podhodnotené od, od všetkého. S na to, že som Peťka a keď si to zoberiete práve s tým fusom, čo mi tam dole trčí, schválne mám tento pohľad prepnutý kvôli vám, pretože normálne mám samozrejme zobrazenie lodi lode, lode úplne klasický len keby, keby to ostalo týmto spôsobom zobrazené T4, tak v podstate polku lodi nevidíte. Uh, no neviem, neviem, akože napriek, ako popravde táto hra vyšla pekne a dobre sa s tým zahralo, ale to bolo len vďaka tomu, že tie nemáci v podstate boli slabší a a ja mám popravde dosť veľkú pochybnosť o tom, čo tá loď dokáže urobiť na Tire 6 alebo proti 6 a podobne. Jako tá loď má 35 tisíc HP, Nové Mexiko, rovno keď ho mám takto nakliknúť, Nové Mexiko, HP s trupom B, 53 tisíc. Jako 20 tisícový rozdiel, to je fuso, 57 tisíc HP ako viete si predstaviť, že sa dostanete. Vy ste bitevka. Vilibus Unity je bitevný loď. To znamená Battleship. Keby to dostalo označenie krížnik, by to bolo fajn, ale to by asi hodne teda by asi tu loď roztrhli. Každopádne, ako tie hpečka a to, že nemáte Ačka a to, aký ste pomalí, to je šialené. Takže... Aj napriek tomu, že tá hra vyzerala dobre, tak si osobne myslím, že sa budete musieť vážne tešiť len na to, že si zoberete matchmaking a že vám ten matchmaking doslova dopraje takýchto nepriateľov a superov a budete sa tešiť z toho, keď v podstate... že máte teda nejaké delá a, a že budete si môcť doslova potrhať ľahké krížniky, všetky na tyre 4 a 5, tak v tomto prípade budete spokojní keď sa vám nejaký, nejaký v podstate začína, doslova začiatočne bokom a, a, nedá si na to pozor, takisto budete spokojní, pokiaľ ale na vás príde dedečko, pokiaľ na vás budú spamovať križníky hečka, alebo vás nebodaj potrafi také nešťastie ako v podobe dvoch lietadlových ľudí, alebo nebodaj ešte aj troch. A možno aj stačí jednej, ktorá by sa na vás zamerala, tak v tom prípade budete hodne, hodne nešťastní, takže... Pokiaľ chce niekto počuť fyzicky moje odporúčanie na Verybus Unitys, tak ako do, zbier do zbierky, kto máte akože eminentný záujem mať doslova v zbierke niečo, čo v podstate aspoň nejaká časť tej lodičky pochádza uh, reálne z Českej republiky, zo Škodovky, tak tým pádom spozne tým pádom ako v tom prípade asi áno, v tom prípade asi tie peňažky utratí v tom v prémium obchode áno, pokiaľ si ale myslíte, že si kúpite v podstate... Uh, akože európskeho Julia Cezara s českými delami, tak to asi nie. A takže asi toľko, no, aby som pravdu, pravdu povedal, aby, aby ste fakt akože by to malo byť také, že či odporúčam alebo neodporúčam v podstate toto. No tu sa budete hodne hodne musieť spolehať na matchmaking a hodne hodne na to, že tie nemáci proti vám v podstate vás nechajú na pokoj hodne dlhú dobu, pretože absencia tých HPčiek a toho extrémne dlhého horenia aj napriek tomu, že ten kapitán je presne, presne robený na, na šancu, aby vám nikto nedal oheň. 10%, to že štvrtý oheň nedostanete je to, to že v podstate vás nikto nezapáli, alebo respektíve horíte menej o 15%, to, je, to sú proste šialenosti, ktoré by vám mali dávať to horenie na úplné minimum, dokonca je tam vlajka proti horeniu, je tam hore vidíte nasadená. to znamená takisto by vám to malo skrátiť proste kompletne to horenie, to je a aj napriek týmto všetkým možnosťam, ktoré na tej lodi máte, aj tak v základe horíte viac ako 40 sekúnd. To je zrovna na tomto týre, kde fakt vás všetko môže fokusnúť a podpalovať a úh, to je hodne zle, hodne zle. Takže pokiaľ ste sa tešili fyzicky na Willibus Unity z delám zo Škodovky, tak áno, delá to má slušné. A ten sústrel není teda akože buhvíco, aj keď to teda dobre teraz to vidno veľmi nebolo, ale tak oni šli dva a bučkem ten jeden, na toho jedného to vystrelil celkom pekne, ale ale každopádne uh, každopádne treba to brať objektívne a objektívne, objektívne vzato povedané táto ľudička je na tíre hodne hodne slabá a bude ťahať za veľmi veľmi krátky koniec, takže je mi to ľúto ale toto je realita každopádne pokiaľ to budete mať v hre a budete mať inú skúsenosť, kľudne mi to povedzte, kľudne mi to napíšte do komentu, pod video, kamkoľvek. Ale v tomto prípade si myslím, že maximálne ako zberateľský kúsok. Tak. Pardon, že som vás nepotešil, ale... Díky mu to sledovanie tohto videjka. Na rýchlosť spraveného, pretože došlo do obchodu niečo, na čo sme sa tešili. Ja som sa na to tešil. A sklábalo ma to! Dobre. Vidíme sa niekedy na budúce pri nejakom inom videu prípadne večer na streme. Takže čus a pekný zbytok dňa. Papa. Pa.